by si prestať s tým klopkaním? Zošaliem z toho. A ty môžeš prestať dýchať, prosím, otravuje ma to. Miguel, mám toho dosť. Skoncujme s týmto divadlom raz a navždy, neznesiem ťa. Neviem, či si to uvedomuješ, ale je to tvoja vina. Ty si vošla do chlapčenských sprch. To, čo som videla, nestálo za to. Problém je, že si ho nevidela v akcii. Čo mi to hovoríš? Si odporne vulgárny. Keby si sa nebol staral medzi mňa a Joaquína, nebolo by sa to stalo. Staral som sa, lebo ten chalan na teba naliehal. Ako vieš, že na mňa naliehal? Miguel, ty ma sleduješ. Enrique? Ahoj, Gália. Ako sa máš? Dobre. Vieš, už dlhšie s tebou. Chcem hovoriť, ale nikde som ťa nemohla nájsť. A deje sa niečo? Vieš, ja si len myslím, že bude lepšie, keď sa nebudeme vídať. Čo? Nerozumiem. Sú ľudia, čo si myslia, že je nemiestne, keď sa manželka riaditeľa stretáva s pánom profesorom. A ty vieš, že si to môžu zle vysvetľovať. Nie, neviem, naozaj. Nerozumiem ti. Neviem, čo ti na to povedať. Gália, tebe záleží na tom, čo hovoria iní ľudia? Odkedy? Pokiaľ viem, medzi nami nie je nič iné ako pekné priateľstvo, ktoré... Myslím, že v tom je ten problém. Že ja... Ty čo? Že ja cítim oveľa viac ako priateľstvo. Sonár, tu máš. Ja naozaj neviem. Pozri sa. Vôbec si ma nevšíma. Tvári sa, že tu nie som. Mala by som sa upraviť. Ukážem ti to ešte raz. Môj malý, láska moja. Chlapček, ako sa máš? Počuj, prišla som, lebo mám pre teba veľké prekvapenie. Karen sa vrátila. To je žena mojich snov. Uvidíme, či môj milý nestratí odvahu po tom, čo som mu povedala. Podľa neho to nie je problém, ale... môj Joaquín! Je to super byť zamilovaná. Ja tiež nemôžem prestať myslieť na Nika. Ja naozaj neviem, čo na tých chalenoch vlastne vidíte. Ste slepé, všetci sú to idioti a hlupáci. A niektorí sú ešte horší. Ozaj, keď hovoríme o hlupákoch, už si sa spýtala Joaquína, o čo ťa žiadal Teo? Á, nie. Zabudla som. Idem To za si celá ním. ty. Chytaj, Lupita. Je to zaujímavé. Už ste ju videli? Vrátila si Videli sa? ste ju? Koho? Nikovu frajerku práve prišla. No, prepáč, je to hlúpe. Myslela som, že chodí s tebou. Hej, Lupita, prehrala si, dlžíš mi 20. Čo? Áno. Vieš, stavila som sa s Lupitou, že sa v škole nájde nejaká hlupaňa, ktorá bude tvrdiť, že chodí s Nikom a hlupaňa sa objavila. Počuj, naozaj, mi je to ľúto. Veľmi. Niko má frajerku. Pozri, Lupita, hneď teraz pôjdeš za ním a pred všetkými ho ponížiš, dobre? Nie, Jose, ja už z tejto izby nikdy v živote nevídem. Lupita, čo to hovoríš?
Teoko? Teo? Teo? Ahoj. Ahoj. Počuj, my dvaja by sme sa mali porozprávať. Spomínaš si, že si ma požiadal, aby som sa spýtala Joaquína na jeho brata? Áno. Povedal mi, že Aldo dosť vážne lieta v drogách. To je zlé. Ale ešte niečo. Povedal, že tvoj brat Ignacio v tom lietal tiež. Nie, to nie je možné. Prepáč, že ti to hovorím, Teo, ale tvoj brat bol vlastne ten, ktorý Alda do toho namočil. Buď ticho! To nemôžeš hovoriť. Nemáš žiadne právo. Dobre, problém je, že sa šíria klebety. Šíria sa klebety a veci ohľadom... No... Dobre. Či na mňa Joaquín nalieha, alebo nie, to je moja vec. Nemyslíš? Teba do toho nič. Mia, o sexe nič nevieš. Hodzaké 6-ročné dievča vie viac ako ty. Preto som to urobil. Miguel, podľa mňa vzťahy nie sú záležitosťou veku. Sú záležitosťou vyzretosti a citov, nie? V tom s tebou úplne súhlasím, ale prečo ten chlap potom na teba tlačí? Nemyslíš si, že ja si s ním budem vedieť poradiť? No tak odpovedz konečne, prečo ti toľko záleží na mojom živote? Lebo vidím jednu školáčku, ktorá nevie, čo robiť a je mi jej ľúto. Snažím sa jej pomôcť. Aha. Je to kvôli tomu? Alebo umieraš túžbou po mne? Povedz. Si do mňa zamilovaný však? Y sé que mueres por mí, vives por mí y nunca me has dejado atrás. Aunque sabes que a veces yo soy solo.